Do zápasu polo hodiny to sa ešte aj vyspíme. Oni štítra tu dáme. A ten gol blízky dočo. Nori. Nikto to robí. Lásko znám. Ale nejako to sami aj zrejme to. Áno, sme si to zrejme. Aspoň na taký 15 minút. Áno, nazar. Čau. Ráme, to normálne okolo štvrtej. Nemám sa na... A čo sa stalo? Autobus sa vám posral. A tu teraz čo jak? Čo jak? Nepríjete? Ak nepríjete? A volali ste nás dnes, aby to bolo ako tam ti vedeli? Aha, takže my to už aj povedli, takže to by vyhrali 3-0. Kto vyhral? Priatelia, verím tomu, že to nebola scénka, to bol život, tak toto bežne chodí. Oni však len určite ste si všimli, že v tej Barcelone boli takéto malé flašečky, kdežto už doma narástli z nejakého politrika na liter. Akorát sa mi nepáčilo, že hrozne malé pohárky v Podínej pani starostka používajú, mala by si zakročiť. A minimálne pol decové alebo decové, lebo to sa hrozne zle naháňa po stole. A keď sa človek zle zakloní, môže aj pravdu, keď mu spadne sa ho dohodí. Takže ja si myslím, že sa vám to určite páčilo. Bolo to určite zo života. Ten červený kameň, tam to bolo obdobné. Ešte jeden tam máš, prosím ťa, ešte keby len jeden. Je zaujímavé, že 4 ľudia pili z 12 pohárkov, ale na Slovensku je všetko možné. Oni sa hrali pred vami na slušného, ináč sa pil len z fľaše alebo z kýbla. A ja si myslím, že hneď ako dáme rekvizity nabok, nastane čas, aby sme si opäť, ty by si len nebol, zatancovali presne. Na tú šniclu si ešte musíš počkať, ak si niečo zobral so sebou do vrecka, nejakú horálku, nech sa ti páči. Ale ja si myslím, že skôr si zatancujeme, takže nech sa páči opäť na tanečný parket s triom Impuls.